Dobrý deň. Dnes sa naučíme dva folklorizované spoločenské tance z obce Margecany. Ehaničko Kertesova sa skladá z troch častí. Začneme prvou. Zahraj, hudák. Po dva kroky. Do jednej strany. Do druhej. Zopakujeme túto časť. Druhá časť. Valčíková. Tretia časť polková. A znovu valčík. A polka. A skúsime v pároch. Valčík. Polka. A znovu valčík. A polka. A mierne rýchlejšie celé. Valčík. Šup. Polka. A znovu valčík. A ešte polka. Ukončíme. Pokračujeme tancom Dubi Lupšaj. Tento sa skladá z dvoch častí. Začíname prvou. Zahraj. Kráčame. Druhá časť bežkanie. Do druhej strany kráčame. Naspäť. A znovu bežkame. Do párov. Bežíme dopredu. Kráčame. Ešte. A dozadu. A ešte raz celé. Dopredu. Kráčame. A dozadu. Naučené motívy si teraz zatancujeme v celku. Ehaničko Kertesová. Hop!